Vedela si, že pohybom môžeš ovplyvniť svoj menštruačný cyklus pozitívne, ale aj negatívne? Mnohé ženy trpia bolestivou menštruáciou alebo inými dysfunkciami a pritom často netušia, že správne zvolené cvičenie môže byť súčasťou riešenia. V tomto videu ti vysvetlím, čo sú dysfunkcie cyklu, ako môžeš vhodne upraviť pohyb, aby si podporila svoje telo v každej fáze cyklu a ukážeme si aj konkrétnu cvičebnú zostavu, ktorá ti v prípade porúch môže pomôcť. Tak poďme na to. Poruchy menštruačného cyklu môžu mať rôzne podoby. Medzi najčastejšie patrí anovulácia, čo znamená, že telo neuvoľňuje vajíčko a to môže viesť k nepravidelnému cyklu. Bolestivá menštruácia, ktorá môže byť spôsobená nadmernou tvorbou prostaglandínov, alebo amenorea, čo je úplná strata menštruácie, často spôsobená nízkou energetickou dostupnosťou alebo stresom. Tieto problémy môžu mať rôzne príčiny a preto je dôležité vedieť, či ide o funkčnú alebo štrukturálnu poruchu. Funkčné poruchy sú spôsobené vonkejšími vplyvmi, ako je stres, nadmerná tréningová záťaž alebo nízky príjem energie. Tu môžeš cyklus často obnoviť úpravou životosprávy a terapiou u fyzioterapeuta. Štrukturálne poruchy súvisia s organickými problémami, ako je PCOS, endometrióza alebo poškodenie vaječníkov. V tomto prípade je stále veľmi dôležitou súčasťou liečba pohybom, ale nie samostatným riešením. Vždy je potrebná konzultácia s lekárom. Už vieme, že pohyb môže byť účinnou prevenciou alebo podporou liečby. Aby sme ho ale správne prispôsobili, musíme poznať 3 hlavné fázy cyklu. Menštruačná fáza, folikulárna fáza a luteálna fáza, ktoré ovplyvňujú napríklad hladiny hormónov, metabolizmus, výkon alebo psychické faktory. Prvá fáza, na ktorú sa pozrieme, je menštruačná. Prvé dni cyklu sú charakteristické nízkymi hladinami hormónov. Telo sa zbavuje odomretého endometria a preto môžeš cítiť únavu alebo mierne krče. Nízke hladiny hormónov ti však umožňujú neobmedzovať sa v tréningu. Máš vyššiu toleranciu na tréning, je však dôležité počúvať svoje telo. Ak sa cítiš unavená, neprospej ti, keď pôjdeš cez seba. V tejto fáze sa oplatí pozerať sa na pohyb ako na spôsob úľavy od diskomfortu, nie na maximálny výkon. Po menštruácii nastáva folikulárna fáza. Je to obdobie, kedy hladina estrogénu rastie a telo je plné energie. Estrogén zvyšuje svalovú silu a regeneráciu. Folikulárna fáza teda predstavuje ideálne obdobie na silový tréning, výbušné pohyby a náročné kardio. Toto je obdobie, kedy môžeš tlačiť na maximum. Folikulárna fáza je zakončená ovuláciou, kedy vaječník vypúšťa von vajíčko pripravené na oplodnenie. Po ovulácii nastáva luteálna fáza. Obdobie, kedy dominuje progesterón. Telo sa pripravuje na možné tehotenstvo, čo spôsobuje vyššiu únavu a zvýšenú potrebu regenerácie. V tomto čase zníž intenzitu tréningov a zameraj sa na mobilitu. Teraz si ukážeme konkrétne cvičenie, ktoré môže pomôcť pri poruchách cyklu. Nasledujúce cviky budeš vykonávať denne, každý po 10 opakovaní. Jedinú výnimku tvorí cvik mostenie, pri ktorom budeš postupne zvyšovať intenzitu. Pri mostení začneš prvý týždeň s 15 opakovaniami. Každý nasledujúci týždeň pridáš 5 ďalších opakovaní. Po dosiahnutí 40 opakovaní v 6. týždni už počet ďalej nezvyšuješ. Všetky ostatné cviky zostávajú konštantne na 10 opakovaniach každý deň. Ľahni si na chrbát. Hlavu nechaj v predĺžení chrbtice. Ak cítiš, že ju máš v záklone, pokojne ju podlož vankúšom. Rukami uchop kolena. S nádychom ich zatlač proti rukám. S výdychom kolena pritiahni smerom k bruchu tak, aby sa ti panva odlepila od podložky.
Pritlač driek k podložke, vtiahni pupok a predstav si, že chceš brúško vytiahnuť smerom k brade. Zároveň stiahni sedacie svaly. Pomaly začni dvíhať panvu smerom hore. Po dolný okraj lopatiek. Potom sa pomaly vráť späť. Tesne nad podložkou sa zastav, nadýchni sa a na 5 sekúnd stiahni sedacie svaly ešte viac. Vydýchni a teraz sa úplne polož a uvoľni. Znova zatlač driek do podložky, jemne vtiahni pupok a zdvihni najprv jednu a potom druhú nohu. Nohy sú v miernom pokrčení a vo vonkajšej rotácii. V tejto pozícii vydrž 10 sekúnd. Následne nohy pomaly spustíme späť na podložku jednu po druhej. Cez bok sa otoč na všetky 4. Kolená sú pod bedrami, dlane pod ramenami. Nadýchni sa a vyhrb chrbát do maxima. Stiahni brucho aj zadok. Chvíľu v tom zotrvaj. S výdychom sa vráť do neutrálneho nastavenia. Zo 4 prechádzaj do pozície medveďa. Otlač sa rukami, udrž rovný chrbát a posúvaj panvu nad päty smerom hore. Dlane pritlač celou plochou k podložke, ramena ťahaj od uší, hlavu nechaj v predĺžení chrbtice. Opieraj sa aj o palcovú a maličkovú hranu chodidiel. V pozícii vydrž 2 až 3 dýchové cykly. Z medveďa prechádzaš do pozície holuba. Pokrč pravú nohu a koleno nasmeruj k pravej ruke. Polož ho na podložku a nechaj panvu klesnúť čo najnižšie. Druhá noha je vystretá dozadu. Vydrž v pozícii 10 sekúnd a potom vymeň strany. Sleduj, aby si mala ramená uvoľnené a panvu čo najviac v rovine. Vráť sa na všetky 4 a jednou nohou vykroč dopredu vedľa ruky. Ruku s nádychom zodvihni hore a sleduj dlaň. S výdychom ju suň pod hrudník. Zopakuj niekoľkokrát a potom strany vymeň. Počas celého pohybu ťahaj ramená od uší. Ľahni si na brucho, ruky daj do upaženia a hlava nech pozerá na stranu, ktorou cvičíš. Pokrč koleno a začni ho po podložke posúvať smerom nahor. Ak to ďalej nepôjde, pomôž si rukou. Počas celého pohybu sleduj, aby sa ti panva neodliepala od podložky.
Potom strany vymeň. V ďalšom cviku si nastav chodidlá do vnútornej rotácie. Dláňami si jemne otlač sedacie svaly od seba. Začni ich cez odpor dlání stiahovať k sebe. Vydrž tak 10 sekúnd. Potom sa zhlboka nadýchni, s výdychom povoľ kontrakciu a dlaňami potiahni svaly od seba. V uvoľnení vydrž 20 sekúnd. Vlož si palcovú alebo maličkovú hranu ruky do oblasti podbruška. Uvoľni sa, zatvor oči a hlboko dýchaj do oblasti panvy. Vnímaj, ako sa pri každom nádychu a výdychu uvoľňuješ ešte viac. V tejto pozícii zotrvaj aspoň minútu. Na posledné cvičenie si priprav vankúš alebo deku a nahriatý termofor alebo teplú fľašu. Vankúš zroluj a polož naň teplý obklad. Dlaňami si potiahni sedacie hrboly smerom von a posaď sa. Chrbticu drž v napriamení, ramená uvoľni a pokojne dýchaj smerom do panvy. Zostaň v tejto pozícii minimálne minútu, môžeš aj dlhšie. Daj svojmu telu čas a priestor na zmenu. Verím, že sa budeš cítiť čoraz lepšie.